No, to nevyzerá dobre. V noci bola strašná búrka a strašný dážď. Aj to tak vyzerá. Kurník šopa. Tak voľko som dohral, ale oni išli spať, takže môžem ísť vládiť do mesta. Rozhodol som sa, že nakoniec idem do toho múzea prírodovedného, lebo vonku je stále na dážď, takže zová blbosť, chyba. To by bola veľká chyba. Raňajky ako také a vyrazím do toho múzea. Mám rád tento typ múzeí prírodovedných. To sú asi moje najblúbenejšie múzea. Ja moc také tie art múzea, nejaké tie Picasso a podobné, to ma moc nebaví, nejak to nevidím potenciál, zmysel v tých obrazoch. To nie je asi pre mňa. Pridal sa ku mne aj David. Ideme kúpiť ešte pneumatiku na jeho auto, potom pôjdeme do mesta, do múzea. To nie je moc bezpečné. Jo, ty si jaká kamarátska. Ty si jaká kamarátska cicka. Jo. Cici. Dáš mi labku? Nie ksicht, labku. To je jaká kamarátska. Navíc dlhšie neparkoval povzdĺžne asi. V podstate ani ja. Ale asi by som to ešte vedel. Aj keď som auto už nekaroval v dlho, čo som v Austrálii. Všade tu chodím vlakom, autobusom a podobne. Ideme do múzea. Look there. Look there. What is that? Tower? Tower. Like a boss. 2 weeks in the gym. To je múzeum oproti parku. Katedrála, park, tower. Yeah, it's definitely fake. Yeah. Nah, to nie je obyčajná kostra koňa. Tam je aj človek. Ten pohľad zabíjacký. To akože to normálne žije? Také tie veľké škrobáky? Toto je ten agresívny vták, čo útočí na ľudí. Skoro jak živá žirafa. Really? Yeah. Australian lungfish. Yeah. Yeah, you're right. Ďalšia veľryba. Ak to je veľryba vôbec. Bizón americký. To je z nejakého filmu. Matrix. To je exhibícia nejakého, neviem, nikoho Ramzesova. No. Ale tam nejdeme. Ňuňu. To je reálne taký veľký. To nie je možné, bol taký veľký. To je riadne veľký. A toto je zase čo pre Boha živého? Konečne ideme tam, kde sa teším najviac. Moji obľúbení dinosaury. Ňuňu. Giganosaurus carolini. Riadne veľký bol. Túto hlavu T-Rexa si ani nevšimol v pozadí. Hlava T-Rexa. Riadne hovado. Wow. Wow. Ale je zaujímavé, že už je popridovaná aj perie na niektorých častiach. To asi updateujú všetko. Akože nemajú ich tu toľko tých dinosaurov, čo v Amerike, muzeách alebo Európe, ale je ich tu celkom dosť. Ale videl som, že aj viacej pokope. That's funny. But it's for kids.
Boom. Meteorite. That view. What is that? 38, 38, 38. Pirate. This is called gold from the stupid people. Because people find this in the field, I don't know, in the soil. And they, oh, I'm rich. This is gold. No, this is not gold. This is pirates. You are very smart, David. Nechcem byť chamtivý, ale keby som našiel takýto kus zlata, tak by som bol aj nadšený. Emerald z Minecraftu. Je tu neskutočne veľká zbierka minerálov a hlavne tých kusov zlata, čo tu majú. Toto zlato, čo tu je, toto je najväčší kus zlata, čo bol nájdený. Nie je to celé zlato, ale je to fake. Ale toto, aha. To je celé zlato podľa všetkého. Wow, no to keby som našiel, asi idem rovno aj domov možno. To je skutočne toto. To je z prírody tak vyrobené. Wow, čo to je trojka? Bismut. Wow. Už sme vyšli z múzea. Akurát tu je kapitánova Cooková socha. Tu ho máme, kapitán Cook. Pekný park. Toto je to múzeum. Toto je prvé miesto, ktoré som navštívil, keď som prišiel do Sydney. Tento park stredný. A na tej lavičke, kde som teraz pozerám, tak tam som sedel. A robil prvé video. Teda záber do prvého videa. Pekný park. Presne toto je tá lavička. Tento park mi dosť pripomína Central Park, akurát, že je dosť menší, ale je to tiež v strede mesta, taký obdĺžníček. Za $1.50? Dobrá cena 7-Eleven. Ideme si práve kúpiť ešte Krispy Kreme donuts. A je toto strašne sladké, ale dá sa to. Ľadová trť. Tady ide prvýkrát skúsiť Krispy Kreme. First time for you? First time. So what do you think about the donuts? A idem si kúpiť tenisky na skateboard. Pekná výzdoba. Ale ja idem sem. Ideme sa rozhodnúť, či tieto, alebo tieto, ale asi tie žlté. Keď už tak inej farby. Mám čierne tenisky a kúpim si tak iné čierne. Kúpim si tieto žlté, ak sú. Tak nakoniec som si nekúpil žiadne topánky, lebo nemajú moju veľkosť. Som devinka a presne tí, čo som chcel, tak nemali moju veľkosť. Tak náročky. Takže si asi objednám. Teraz sme išli akurát do TJ Maxx. Taký ten store, kde sú ako keby veci už po sezóne a sú značkové a lacné. Pozrieť, čo tu vlastne majú. No, už sme doma. Ja idem si kúpiť nejaké veci na perník. Ja idem spraviť asi malý perník, polovičnú verziu do školy zajtra. Čo by nerobí inak. Chalani sú tu ešte není. Polko začne mať do také 2 hodinky, keď prídu. Už sa teším. To bude zase piatok pre sedený pri počítači. Už sa robí na perníku. David, už sa teší na perník? Are you looking forward to perník? Are you looking forward to perník? Brownie? Me too. Yes. Už sa pečú perníky. 3 nakoniec som spravil malé. Hotové, teraz tam ideme ešte nastruhanú čokoládu na vrch a vybavené. Prvá verzia takáto perníkov na skúšku. A ideme na to. Happy brownie. First attempt. Yeah, first test of our product.